Tretí deň festivalu Dotyky a spojenia sa niesol v znamení dramatizácií a autorského divadla. Ideme zatvoriť a budeš sa pozerať. Bolo to napísané v 90. rokoch, keď bolo na Slovensku, teda, čo aj vieme, veľmi temné. To máme spolu so šminkami 5 000. 100 ide 500 taxikárov a 1000 recepčného. Teraz to je presne o tom istom, že politici a mafiáni kradnú, ale sú o mnoho viac sofistikovanejší. Ľudia radi idú za nejakým vodcom. Môže byť jednoduchý, môže byť nevzdelaný, ale stačí im, že je silný a oni pôjdu za ním, lebo ľudia sú poslušní ako baránkovia. Nemám rád Pišťanka, nemám rád Debreu, ani teba. Nepáčilo sa mi to. Ja hovorím, ďakujem za úprimnosť. Čo sa dosralo? Oslava sa dosrala celá. Čo? Miško, povedz, aká bola oslava! Je to o takej v podstate našej stratenej generácii. Jednu pesničku, Miško, prosím, jednu pesničku, nie! Si nenásytný. Čím to je? Kafka Dreaming je performancia, ktorá autorsky interpretuje dva texty Franza Kafku, Premenu a List otcovi. Identifikácia syna s otcom a že či vôbec je možná a že či otec do toho syna niečo projektuje. Večer sa Martinské námestie opäť naplnilo. Skupina viac menej trio predstavila projekt Vtáci prelietaví.